Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu menom Kodiri slovensky. V tejto sérii sa budeme venovať opäť JavaScriptu. Najskôr prejdeme tutoriálmi, prejdeme tréningom. Začneme ako začiatočník a postupne sa prepracujeme až do úrovne expert a potom tu môžeme spätne riešiť výzvy. Táto stránka možno bude niekedy v budúcnosti aj po slovensky, aspoň taký mám prísľub od autora stránky, takže pripravím už dopredu videa. Takže sme začiatočník. Úvodná lekcia bude priamo na tejto stránke. Ďalšie krátke lekcie, budú to krátke lekcie, to treba povedať, budú iba pomocou, aby ste to mohli sami vyriešiť. Začneme priamo na stránke, aby ste sa oboznámili s prostredím. Tak, máme obmedzený čas. Začína to na 60 minútach, takže 8 minút mi už uplynulo. Tu máme vždycky popis úlohy. Jednoducho vytvor funkciu, ktorá vráti nasledujúcu správu. Vítaj do JavaScriptu. Prosím, všimni si, alebo ber do úvahy, že v JavaScripte záleží na veľkosti písmen. Takže keby som si dal napríklad malé J, tak by to bolo zlé. Môžem si tu pozrieť pomoc, lenže každé pozretie pomoci stojí nejaké body. Môžem si pozrieť video, a každé chybné odoslanie tiež stojí body. Tie body uvidíte na konci. Takže aj keď sa vám všetko podarí vyriešiť, sa dostanete na 5, nemusí to znamenať, že budete mať 100. A tu je ešte aj takzvaná konzola elegancie. To nám určuje také veci ako napríklad, že by sme mali používať bodko čiarku. Aj za to sú body. No, tu vždycky definujeme funkciu, nevoláme ju, tú funkciu zavolá systém automaticky a tu vždycky vidíme, že čo to volanie funkcie má vrátiť. Má vrátiť tento reťazec. Takže táto úloha bude ľahká, dám tam return a reťazec. Môžem použiť obyčajné úvodzovky, apostrofy, dokonca aj spätné apostrofy. Ja použijem obyčajné apostrofy vítaj v JavaScripte. Keby som sem nedal bodku čiarku, tak by sa mi tu v konzole objavilo upozornenie, že by tam mala byť. Tak ju tam dám. Môžem si to vyskúšať. Tu môžem úlohu aj preskočiť a potom sa môžem k nej vrátiť na konci. Tak najskôr si to vyskúšam, či je to v poriadku. A ja som to čiastočne poslovenčil, tak takto vyzerá chyba. Keď je to také červené, keď je to zelené, tak je to v poriadku. Tu má byť samozrejme anglický názov. No a teraz už by som to mohol odoslať. To neurobím, aby ste nevideli ďalšiu úlohu, ktorá vás čaká. No a týmto môžem aj túto úvodnú časť ukončiť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.